Toto je 100-metrový komín a to je 160 cm dievča. Títo dvaja chalani ju dnes dostanú na vrch. Do pič. Ak by došlo k nejakému zlyhaniu, tak následky sú fatálne. Ježiši Kristi, to je výška. Ak zafúka silný vietor, tak aj napriek isteniu človeka oplieska. Hrozné. Môže človeka stuhnúť, doslova zasekne a nepohne sa ani hore, ani dole. No aké máš pocity v 90 metroch? Hrozné. Strašná výška. Ako idem dolu? Vytrénovať sa na takéto extrémne podmienky trvá roky. Vítaj v našej domovine. Moje srdce. Ale s nami to dnes toto dievča zvládne. Vítaj, kde si sa ty ocitla? V samom vrchu. Ako sa cítiš? Hrozne. Spustite ju dolu. On ma chce originál zabiť. Dolu ja nezíde. Ježiš, ako pôjdem dolu. Práca vo výškach môže byť pre bežného človeka veľmi stresujúca, ale od toho sme tu my. Pomôžeme s čímkoľvek, čo sa týka výšok, od náterov striech, čistenia fasád, blesko s vodou, od toho je tu firma LS.